Šimon Nemec podpísal kontrakt s Calgary Flames, Samuel Hlavaj podpísal zmluvu s Toronto Maple Leafs, Leo Carlsson sa stal najlepšie plateným hráčom NHL a David Kampf odchádza z NHL do Litvínova. Ja som hokejový fán a pokúsim sa vám prinášať tie najhorúcejšie novinky z hokejového sveta. Slovenský hokejista Šimon Nemec priznal radosť podpisu novej zmluvy za Calgary Flames, zatiaľ čo sa na najbližšiu sezónu pripravuje doma na Slovensku. 22-ročný reprezentant podpísal s kanadským klubom zámorskej NHL 5-ročný kontrakt v celkovej hodnote $36,25 milióna. Nemec zarobí ročne v priemere $7,25 milióna amerických dolárov. Je dobré mať zmluvu už teraz, v tejto fáze leta. Keď sa pozriete na našu obrannú formáciu, myslím si, že je veľmi kvalitná. Očakávam, že to bude znamenať veľkú konkurenciu pre mňa aj pre ostatných hráčov. Verím si, že dokážem odohrať veľa minút a patriť k lídrom tímu. To bude môj cieľ pre nasledujúcu sezónu. V ktorej formácii bude najlepšie platený obranca Flames pôsobiť, je zatiaľ otázne. V hre je však aj vytvorenie dvojice s bývalým spoluhráčom z New Jersey Kevinom Bálom. Som veľmi šťastný a teším sa na najbližších 5 rokov v Calgary. Od všetkých hráčov som počul veľa dobrých vecí, takže sa naozaj teším. Veľa hráčov mi po výmene písalo vrátane nových slovenských spoluhráčov. Pýtal som sa ich veľa otázok o Calgary a sú mi veľmi nápomocní. Mám rovnaký plán ako v lani. Vtedy som sa cítil veľmi dobre, takže som to chcel tento rok zopakovať. Začal som korčuľovať približne mesiac po sezóne, no pripravujem sa aj mimo ľadovej plochy. Pracujem tvrdo a neviem sa dočkať na novú sezónu, priznal Nemec, ktorý plánuje priletieť do Kanady v polovici augusta. Slovenský hokejový brankár Samuel Hlavaj bude vo svojej kariére pokračovať v organizácii Toronto Maple Leafs. S klubom zámorskej NHL podpísal ročnú zmluvu. Hlavaj sa po vypršaní nováčikovského kontraktu z Minnesota Wild stal neobmedzeným voľným hráčom, keďže klub mu nepredložil kvalifikovanú ponuku. Hlavaj strávil uplynulú sezónu v nižších zámorských súťažiach, keď nastupoval za Iowa Wild v AHL i Iowa Heartlanders v ECHL. V drese Iowa Wild odchytal 22 zápasov, ktorých dosiahol bilanciu 7 víťazstiev, 11 prehier a 4 remízy. Úspešnosť zákrokov 88,7% a priemer 3,28 inkasovaného gólu na zápas. Slovensko reprezentoval aj na zimných olympijských hrách 2026, kde zaznamenal bilanciu 2 výhry, 3 prehry, úspešnosť zákrokov 90,8% a priemer 3,56 inkasovaného gólu. Na tohtoročných majstrovstvách sveta odchytal 5 stretnutí s bilanciou 2 výhry, 3 prehry, úspešnosťou zákrokov 87,3% a priemerom 2,63 inkasovaného gólu na zápas. 25-ročný slovenský reprezentant sa stal jednou zo 4 najnovších posíl Toronta, ktoré podpísalo aj útočníkov Vinnyho Lettieriho a Henrika Rybinského a obrancu Cova McWarda. Podľa CBS vstúpi Hlavaj do novej sezóny ako 4. brankár v organizácii Toronta a s najväčšou pravdepodobnosťou bude pôsobiť na farme v AHL, kde sa o miesto brankovisku podelí s Arturom Achťamovom. Brankárskou jednotkou Toronta pred novou sezónou sa stal Sergej Bobrovský, ktorého osobe získali Javorové listy jedného z najžiadanejších hráčov na trhu s bodnými hráčmi. Do klubu prišiel z Floridy a podpísal s ním 3-ročnú zmluvu. Chrbát by mu mal v pozícii dvojky kryť Anthony Stolarz. Po uplynulej sezóne opustili organizáciu brankári Joseph Paul a Dennis Hildeby. Švédsky hokejový útočník Leo Carlsson z Anaheimu sa s istotou stane najlepšie plateným hráčom NHL. Od 1. júla získal status obmedzeného vodného hráča a klub Philadelphia Flyers mu predostrel tzv. Offer sheet, ponuku s ročným platom $18 miliónov pre následujúcich 5 sezón. Carlsson bol v roku 2023 dvojka draftu a okamžite sa presadil do prvého tímu Ducks. Postupne získal 29, 45 až 67 kanadských bodov. Na jar 2026 sa s tímom prvýkrát prebojoval do play-off a v 16 zápasov nazbieral 11 bodov za 4 góly a 7 asistencií.
Po sezóne 2025-2026 sa mu skončila nováčikovská zmluva na $950,000. Podľa špecializovaného webu Puckpedia už podpísal s Philadelphiou zmluvu v spomínanej výške. Philadelphia by získala od Ducks 4 voľby v prvých kolách draftu. Carussonov aktuálny zamestnávateľ Anaheim Ducks mal 7 dní na to, aby túto ponuku vyrovnal. Ten napokon tak aj urobil. A tak Carusson naďalej zostáva u Ducks. Český útočník David Kempf končí po 9 sezónach v NHL a bude hrať za extraligových Litvínov. Cítil som, že nastal čas vrátiť sa domov. Kempf neprešiel draftom, ale v NHL nastupoval od roku 2017. Najskôr hajal farby Chicaga a Toronta, kde s výnimkou úvodného ročníku 2017-18 odohral v základnej časti vždy najmenej 56 duelov. Poslednú sezónu sa ale najskôr vykúpil zo zmluvy v Toronte a nasledovalo nevydarené angažmá vo Vancouveri, kde mal Kempf za 38 stretnutí bilanciu 2+6 a následne výmena do Washingtonu, za ktorý naskočil iba na 2 duely s priemerným herným časom 9 minút až 4 minúty. Kempf sa v lete sťahoval znovu, keď bol súčasťou výmeny medzi Capitals a Sabres, ktorí do metropole USA poslali útočníka Alexa Tucka a voľbu v 3. kole draftu. Za Buffalo už ale Kempf nenaskočí. V NHL stihol odohrať 576 duelov v základnej časti so 169 bodmi a pridal k tomu 35 stretnutí v play-off s bilanciou 4+3. Okrem toho je majstrom sveta IHF turnaja v Prahe z roku 2024. Touto informáciou sa dostávame na koniec tohto videa, ktoré pevne dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo a máte záujem o podobné videá, budem vám veľmi vďačný za zanechanie vašej odozvy na tomto videu. Ako príklad môžem použiť odoberanie môjho kanálu, ktoré vás nič nestojí a mňa bude motivovať k tvorbe podobných hokejových videí. Týmto sa s vami pre toto video lúčim a budem sa na vás tešiť zase na budúce.